ktoré deti prišli aj dneska, ktorí sa neprihlásili, čiže myslím, že celkom tak 20 mladých. Ja rada urobím veci aj bez peňazí. Mám z toho lepší pocit a ináč by som doma neviem, čo robila, takže som... Zametal som a maľoval. No, ja som napríklad maľoval, ale už nemaľujem, lebo už mám. Upratoval, maľoval, pomáhal, hrabal. No, je to pekný čin, lebo boli tu aj takí, čo to ničia, takže dúfam, že si vstúpia do svedomia a že už to dlhšie vydrží. Bude to tu pekné, upravené, že je to trochu krajšie. Myslím si, že to trošku tak povzbudí mladých k tomu, aby robili niečo aj pre ostatných, nielen pre seba, aby mysleli na všetkých, aby robili to, čo slúži všetkým. Takže aj myslím, že aj to celé spoločenstvo ERKO, ktoré máme, vedieme k tomu deti, aby nemysleli len na seba, ale aby žili tak, že boli sme stvorení pre lásku a z lásky.